Predstavte si toto. Mimovládka blízka rodine významného politika pošle 5 000 eur na účet lídra opozície. A keď sa novinári pozrú do dokumentov, zistia, že táto platba nebola vedená ako splátka pôžičky, ale ako faktúra za dramaturgiu. Presne toto otriasa slovenskou politikou okolo rodiny Michala Šimečku. Podľa zverejnených dokumentov mala neziskovka Projekt Fórum splácať pôžičku Michalovi Šimečkovi. Lenže rovnaká suma 5 000 eur sa objavila aj vo faktúre vystavenej jeho mamou Martou Šimečkovou. A teraz prichádza tá najvýbušnejšia časť. Táto faktúra mala byť podľa medializovaných informácií dokonca použitá vo vyúčtovaní dotácií. A údajne hneď dvakrát pri rôznych projektoch. Vyšetrovateľ sa preto priamo pýtal, prečo bola splátka pôžičky vedená ako faktúra. Odpoveď Marty Šimečkovej. Bolo to splatenie pôžičky, ako to vyfakturovala pani Puková, to išlo mimo mňa. Lenže problém je, že samotná faktúra mala byť vystavená práve na meno Marty Šimečkovej. A tu sa ľudia začínajú pýtať, ako je možné, že šéfka organizácie nevie, ako boli účtované tisíce eur. Michal Šimečka tvrdí, že o spôsobe zaúčtovania nevedel. Hovorí, že jednoducho dostal späť peniaze z pôžičky a nemal kontrolu nad účtovníctvom neziskovky. No kritici hovoria niečo úplne iné. Pýtajú sa, ak by sa toto stalo politikovi zo Smeru, reagovali by médiá rovnako pokojne. A práve preto táto kauza tak extrémne rezonuje. Pretože už dávno nejde len o jednu faktúru. Ide o dôveru a o pocit, že na Slovensku existujú ľudia, ktorým prejde viac než ostatným. Nadácia Zastavme korupciu navyše upozornila, že organizácia financovaná z grantov môže mať problém, ak používa dotácie na splácanie pôžičiek. A ak sa to naozaj maskovalo faktúrou, tak otázok pribúda ešte viac. Samozrejme, definitívne odpovede musí dať vyšetrovanie. Ale jedna vec je istá už dnes. Keď politici hovoria o transparentnosti, ľudia očakávajú, že rovnaké pravidlá budú platiť aj pre ich vlastné rodiny. Ďakujem za pozretie. Ak sa ti video páčilo,